Ahojte. Dnes je veľmi špeciálny deň, pretože Sima má narodeniny a dneska je to na mne. Celý deň. Ako Sima vymýšľala narodeniny pre mňa, tak ja vymýšľam pre ňu. O jednej veci už vie, čo budeme robiť a kam pôjdeme, keďže ideme na veľmi peknú fine dining večeru, na ktorú sa tešíme. Teda ja sa veľmi teším, dúfam, že aj Sima sa teší. A ukážeme vám, ako taký deň vyzerá. Ideme sa teraz naraňajkovať, je už trošku neskoro, ale všetko stíhame, no stres. A čo sa stalo ešte? Ak som vymýšľal aktivity pre Simu, tak stala sa taká vec, že 2 dní dozadu sme mali takú vianočnú party a Sima si náhodou vyvrtla členok. Takže chudia 2 dní chodí, ako chodí, natiera, laduje si to. Takže možno nám to obmedzilo nejaké aktivity, možno nie. Niečo som vymyslel a ja vám dúfam. Je to vlastne jeden, takže ja dúfam, že sa jej to bude páčiť. A keď ona bude spokojná, tak ja budem spokojný. Čo si prosíte, pane? No paparazzi, please. Máte narodeniny? Už som stará. Stará. A tešíš sa dneska? Hej. Idem papať teraz? Zase jedlo. Ja viem. Dneska vlastne... Tvoja mamka to je má rada. Áno, moja mamka hovorí, že... Mamka, neznačil som mamka, fuj. Mamina hovorí, že v kuse rozprávala na jedle. Ale dneska vlastne ideálny deň pre mňa je bol, keby sme celý deň len jedli. Že by sme chodili z jednej reštaurácie do druhej. Áno. Ale tak asi máš aj niečo nepripravené, neviem. Mám. Dobre. Sima má taktiku na chodenie s vyvrtnutým členkom. Ale už to je v pohode celkom. A trochu to boli ako... A nemám ortézu, lebo som si povedala, že na pláž si dať ortézu je neideálne. Takže z toho, ako chodím stále na tej jednej nohe viacej, zaťažujem tú ľavu, ma boli ľava noha. To je fakt pekné. My sme išli vlastne dneska na pláž, kde Sima ešte nebola. Táto sa volá Clovelly Beach a máte to vlastne takto uzavreté trochu. A máte tam vlastne morský bazén, ktorý je dopúšťaný iba morskou vodou. Zabudol som. Musíme chodiť trošku pomalšie kvôli Simonke. Ale zase tak normálne idem, pozri sa, akože neviem, čo by si chcel. Ako človek, ktorý si vytkol pred prvý deň členok náhodou. Celkom dobré. Ale nebolo to až také vážne. Nie, akože mal som trochu pripuchnuté, skôr taká modrina sa mi spravila, taká podriatina okolo toho klubu. Nebolo to až také zle, spravila sa iba taká podriatina. No okolo toho klubu som to mala také fialovo-ružové. Rýchlo sme to zaladovali, kúpili sme na to nejaký krém a celkom to pomohlo. Trochu som mala seba nahnevaná, že som takáto šmatlová, lebo som sa tešila, že presne na tú večeru, dneska ideme na tú fine dining večeru, čo aj Kuba si spomínal. Tak som sa chcela tak neobliezať si podpätky. A prvé, čo mi prešlo hlavou, že do Riti ja si už dať podpätky, keď budem vytnúť členok. A dám si aspoň taký mini podpätok, niečo vyslúť. A vyzerá to naozaj ako také Taliansko. Trošku. Ja som nikdy nebol takto v Taliansku na dovolenke, ale je to pekné. A trošku si tu riadne ako pozerám. Ale fakt, že úplne Taliansko tým pádom. Sa už najedli. Poviem vám, bolo to asi najdlhšie čakanie len na vodu. Koľko sme čakali? 15 minút? Na vodu podľa mňa kľudne, hej, 15 minút. Akože reálne na čistú vodu, hej, nie že sme si objednali nejaké drinky. No, mne tentokrát to trošku tá obsluha nezvládala. Strašne dlho to trvalo a mali sme taký postarší pár vedľa nás. A ten pán už bol po mňa dosť nervózny. Hlavne to je to, že my obidva vieme akože proste vtedy do tých ľudí, do tých zamestnancov, že obidva robíme kastre, ale toto akože bolo dosť zlé. No bolo to dosť dlho, takže trošku nám to skresalo plány. Takže ostajeme tu koľko, možno nejakú hodinku, lebo koľko je hodín? 2:30, trošku na slniečku, oblažíme sa vo vode a pôjdeme. No sa musíme nachystať. Večeru máme až 7:15, ale Sima sa ešte musí nachystať, ja si musím ísť niečo kúpiť, keďže som si nekúpil. Potrebujem si kúpiť tenisky, alebo topánky teda, a košelu a gate, vlastne všetko. Ja si môžem povedať ešte nejaké iné šaty, neviem, uvidím. A hlavne možno nejaké topánky, akože to vôbec nehrotíme. Dneska je taký mód, že mali sme papanie, kávičku a teraz sme vlastne na pláži, ale teda pri takomto morskom bazéne. Viem, čo som ešte chcel, zabudol som. Sima nemá rada takéto veci, ja som zase ten typ človeka, že keď pozerám nejaké vlogy alebo niečo, mám celkom rád také zaujímavosti v tom. Každé to má úplne jedno. A ja som chcel povedať iba to, že aj keď máme dneska iba 25 stupňov, je UV na desine.
a bolo dneska až 12, čo je už extrém. A minule som to pozeral, priemerné UV na Slovensku počas leta v júli, v auguste nejakých 7-8 a to je vlastne toto nebezpečné. Že niekedy sa vám nezdá, že je také teplo, ale to UV je také vysoké, že vidíte von na pol hodinku. Stačí, môže byť aj zamračené a úplne vás spáli, zhoríte a potom sa z toho dostávate týždeň. Čiže tyba to je taká moja malá súka, že aké je vlastne to slniečko je bezpečné a mali by ste sa tu natierať v podstate non-stop niekoľkokrát za deň, kľudne 50-kou a nemusíte sa báť toho, že by vás neopálilo. Asi ma to tu komentuje, že zrazu. Tento pán sa v živote netieral od začiatku. Akože robiť si nejaký účet, že nemá to len proste rozpustené alebo proste v cope, je super, ale to strašne nepraktické, proste v kuse to... Ja to nemám nervy. So Simou sme si kúpili úplne úžasné vianočné darčeky, obidvaja. Bez toho by sme vedeli, Sima chcela nové Birkenstocky, čo sú tie Bostony, čo máte vlastne takú tú zavretú špičku. A Sime nesedí úplne veľkosť, ale takisto nesedí úplne veľkosť ani mne. Budeme musieť ísť obidvaja a vymeniť si správne veľkosti, ale tak ja si myslím, že to vôbec nevadí. Takže len nebol na to čas teraz, lebo bol víkend a sviatky. Hlavne by to kúpili úplne na poslednú chvíľu tieto pánky. Áno. Takže ani jeden sa ani celkom, ani sa až tak ani nepáčilo, to ako bola farba tej veľkosti, v ktorej proste bola. Ale proste... Bola som proste pod takým tlaku, že som proste kúpila tie, ktoré vyšli a bola som tešila som sa, že som proste zohnala aspoň niečo. A hej, môžu to vymeniť, takže pohoda. Takže ja zatiaľ musím kráčať. Ja kráčam stále bosy. Na to, že si prsty tento človek, to bude boha. A čo som chcel povedať, že dneska sme mali naozaj šťastie s parkovaním, keďže všetko v okolí, všetky ulice boli úplne plné. Hlavne čoho sa teraz bojím, alebo som extrémne opatrný, pretože počas sviatkov tu v Austrálii máte všetko, keď dostanete nejakú pokutu, dostávate body, dostávate 1, 2, 3, 4, záleží od priestupku. A čo oni robia každý rok, alebo počas sviatkov je to, že napríklad teraz od 20. decembra do 1. januára sú dvojnásobné pokuty a dvojnásobné body. Vy môžete mať určitý počet bodov, aby vám potom buď zobrali vodičák, alebo preskúšanie, alebo hociaké. Chcel by som o tomto spraviť ešte také samostatné video, že aké vlastne šoférovanie pravidlá tuto v Austrálii, ale vlastne to som chcel povedať, že dávam si veľký pozor na to, že kde parkujem a koľko idem, lebo minule som dostal pokutu $320 len za to, že som minútu zastavil na značke, kde sa stať nemalo, takže tentokrát by som dostal 640. A akože tým, že všetky pokuty sú v Austrálii extrémne pálky, tak si dávame pozor. A niekedy aj nejde o tie peniaze, ale skôr o tie body, pretože tie body nazbierate veľmi rýchlo. Ahojte, pokračujeme. Nálada je taká všelijaká, pretože meškáme už nejakých 7 minút na večeru a nie je to dlho. A ja som nervózny, ale proste je to jedna z najkrajších reštaurácií v Sydney a podľa mňa by sa malo chodiť na čas. Lenže... jak sa to volá, pás, okrčil šaty, ja mám nervy. No, Sima je trošku nervózna a pozná... Mám opätky a vytknutý člnok. Áno, opätky a vytknutý člnok. Ale len také malé. Problém vlastne, kvôli čomu meškáme je taxigo, nám zrušili Uber a nevedeli sme zohnať ďalší po nejakú dobu. A hej, ešte tam sme sa zdržali, dávali policajti fúkať a do toho všetkého nás vysadil ďalej, pretože... To nevadí, nepotrebuješ občiansky. Jaký si pekný. Dostali sme iný stôl s krajším výhľadom. Ten servis. Akože ak niečo, tak sme fakt väčšine ten servis tu. Je to úžasný servis. Ja som akože nečakala, že to bude až také dobré, pretože nás nikto nepozná. Sú tu strašne milí. Fakt, keby sme tých ľudí proste, keď sme s nimi pracovali.
úplne úžasný a fakt boli prišli za nami, že máme pre vás lepší stôl s lepším výhľadom. Ako, wow. Fakt, A ten výhľad je naozaj krásny. je to úplne skvelé, to víno, to jedlo. Akože fakt ďakujem, láska, že si nás zobrali. Vlastne nás presunuli s výhľadom, ja som nevidel nič, si ma videla operu a teraz nás presunuli, takže vidíme krásne celý most a aj s operou hneď vedľa nás. A naozaj ten servis je hodný fine dining. Je to skvelé, to jedlo je úžasné. Sa teším, teraz máme vlastne... Štvrtý chod a štvrtý pohár vína. Zabudla som, ako to volá. Teraz vlastne máme lobstera. Lobster. Bon appetit. Takže teraz tu máme 14-dňovú dry age, tak? Teda kačku. A ja som skoro odpadol. Dry age. Dry age. Ja mám proste rada klasickú kačku v trúbe Ja som skoro odpadol, keď som to ochutnal. Idem na to. Fakt to výborné. Hej? No. Zapíšte si do denníku, si mi to chutilo. Fakt je to dobré. Musím povedať, že fakt je to dobré. Neklamem, sľubujem. Mňam. Simonka je stejky. Dám tomu šancu, prisahám. Jak to počúvaš? Aj dýchaj pri tom, prosím ťa. Nie, ako každé jedlo je podľa mňa dneska večer úplne úžasné. To je skvelé. Nemám pol slova, čo by som k tomu vytkol. Celková samotná experience z tejto večere nám, akože sommeliérka aj celý stav, ktorý tu pracuje, podľa mňa robí oboch lepším. Úžasné. Je, ale viac vám povieme asi, keď dopapáme, spravíme taký menší recap večere a zhodnotíme to. Hej, a tak to vyzerá teraz to papanie. Ja sa to už teším. A ja to nie som veľmi stejková, ale dám tomu šancu. A tento výhľad, akože wow. Brutál. Aj tu s mostom, so všetkým. Je to skvelé. Nakoniec, kvázi, aby sme mali také vyčistenú paletu, alebo vlastne, aby sme mali vyčistené všetky tie chute a nejako zresetované na dezert, tak tu máme ojmetkový sorbet s horkou a s takým rumovým želé, povedala sa mi zdá. A k tomu sme dostali takýto úžasný koktail. Je to dosť po zázvore. Chutí to taký zázvor, limetka, citrón, trošku možno nejaké také limon, čo so zvorom a s metou. Vlastne pointa je to, aby sa nám kvázi vyčistili všetky chuťové bunky. Áno, a aby sme boli pripravení na dezert. Moje obľúbená časť, sa teším. Moje dezert je veľmi časť. A kamoši, aby ste chápali, sme po asi 7 či 6 párov vína, toto je 7 drink. Aha, keď sa presujeme k tomuto, tak si zoberieme si trošku toho žele, trošku aj tej uhorky. Ja to neviem nabrať na tú lyžičku, som aj celkom opitý podľa mňa. To bude tak rovnako celé, čo ja viem, také čudné to je. Miláčik, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Ďakujem. Teď som sa mala prijať, takže prajem si. Si stará oficiálne. Už som stará. Tie vrásky, že by to nemal rok zase. Všetko najlepšie, ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim, ďakujem. Dúfam, že si mala pekný deň. Mama, ďakujem. Už ja som sa nabola. Teraz je čokoláda. Už mi zložené to strašne. No, panám v čokoláde v podstate. S
karamelom. Ja som pripravená na toto ísť úplne skalovať. A máme k tomu úžasné dezertné víno. Mám tu nejaké čokoládovo-karamelové. Čiže môžem ochutnať? Dáme tasting. Určite čokoládové. Povedal, že tam je plum. Plum, áno. Slivka. Slivka, áno. Cítim. Ježiš, ja milujem slivkové víno k sushi. Moje obľúbené víno k sushi je slivkové. Slivkové, áno. Presne, že to je sliv. Slivkové víno v Trenčine sme mali. My sme to mali, vlastne náš víno z prvých rán v Trenčine v Oishi Sushi. Áno, už si pamätám. To je slivkové s troškou čokolády a také... Čože, ďatle tam si, slivka, ďatle, čokoláda, také... Je to proste dezertné víno, takže sladké. Ja. Takže si ho uži. Bože, milujem. Najlepšie národky na svete. Aj my teba. My už máme po večeri dostali, tak aby ste vedeli, že Mi skočil v článku. máme kamarátku, ktorá pracuje vlastne v office a má na starosti všetky tieto rezervácie a podobné veci. Tak ona trošku zmenila našu rezerváciu, doplnila tam, že pracujeme akože pre kompany a nejaké ďalšie veci, ktoré možno ani sami nevieme, čo tam napísala. No. A dostali sme naozaj pekný stôl s pekným výhľadom a asi po hodine večeri nás presunuli ešte k lepšiemu stolu a celkovo ten stav alebo ľudia, ktorí tam pracovali, sa k nám správali úplne perfektne. Boli naozaj veľmi zlatí. Sommelierka nám vysvetlila úplne všetko k vínu, čo sme chceli vedieť. Ale nie, proste boli fakt úžasní. Opäť sa mi rozprávali ako mimo a tak som cítila aj pomaly, keby som akože ich poznala, že tí ľudí robia s nimi a že proste sú moji kolegovia, ktorí proste ma obsluhujú. Áno. Naozaj sme mali taký pocit, ako keby pracujete vlastne vo vašej reštaurácii, príjete tam na večeru, tak taký sme mali z toho pocit. A bol naozaj pekný zážitok. V podstate veď najvtipnejšia vec, že my sme, je skoro polnoc, vlastne je polnoc. Takže vlastne my sme strávili na večeri 5 hodín. 5 hodín sme jedli. Dostali sme nejaké predjedlo, nejaké veci zadarmo, tým, že robíme pre spoločnosť a dali sme si nejaký drink a nakoniec sme dostali, vlastne sme si vybrali, že to vysvetlíme za chvíľku. No. Ešte sme si sadli hneď aj pod operu. Celá večera bola príjemná, ako sme povedali, trvala 5 hodín. Bolo to úplne super. Ja si myslím, že keď žijete na takýto typ večera, tak je to skôr taká skúsenosť, ako len to samotné jedlo. To samotné jedlo bolo... zážitok celkový, tú atmosféru tých ľudí. Taký celkový zážitok, no. Akože to jedlo bolo naozaj že veľmi dobré. No, takto. Čo možno zaujíma veľa ľudí, Slovákov, je, že koľko napríklad takáto vec stála. Tak ako ste mohli vidieť možno v niekoľkých našich videách, tak tým, že my pracujeme pre spoločnosť, tak máme 50... Ktorá má viacero takýchto pobočiek po celom meste. Máme vlastne 7 reštaurácií a ďalších asi 20 barov. Tak máme takú výhodu, že máme 50% zľavu na všetko. My sme to proste povedali úplne na rovinu, že napríklad keby asi túto zľavu nemáme do tejto reštaurácie, tak by sme asi do tej reštaurácie vôbec nešli. Takže aby ste mali predstavu, mali sme 8-chodové tasting menu, ako by ste používali nejaké ochutnávacie, nejak tak. Takže 8-chodové menu na osobu vychádza $290, čo je skoro 200 € na osobu. A k tomu všetkému, tým, že to bolo 8 chodov, tak sme si dali k tomu aj párovanie vín. A máte 4 levely párovania vín. Začína to na 170, potom 250, 290 alebo 350 až 420, ale tým, že ani jeden z nás... Tie vína boli za extrémne položky, áno, pozerali. Takto akože našli sme tam fľašu vína za 9,000, áno. Dolárov. Áno, dolárov. Austrálsky, takže nejakých 6,000 €. A vlastne tým, že my sa aj nejako nevyznáme nejako do vín, tak sme si dali iba to základné. Takže 290 bolo jedlo na osobu a ďalších 170 bolo víno. Takže keď to zoberieme, tak v podstate táto večera vyšla na nejakých $900 bez hlavy. No a tým, že vlastne máme tu 50% hlavu, tak sme platili 450. Nechali sme im nejaký trinket, to je jedno koľko, proste za obsluhu, lebo sa nám to vám páčilo. Veľmi štedrý by som povedala. Takže celková večera nás vyšla na $450, čo vychádza cca na 300 €. Asi 300 €. Niečo ako, hej. To je jedno. Áno, bolo to veľa peňazí, všetko, ale zase na tú stranu nikdy sme neboli na takejto večeri
A ja som vďačná tebe, že som takto zobral. A ja som rád, pozri, ja som taký, že ja som tiež chcel ísť do tejto reštaurácie už veľmi dlho, ja som rád, že sa to páčilo aj tebe. Ja som rád, že sa to páčilo aj tebe, vieš. Bolo to super, ďakujem, láska. A my sme asi veľmi vďační. A takže my sme si mysleli, že to akože skúšajú, lebo však už reálne sú 2 alebo 2,5, no. 2 dní do Silvestra, 2 dní do Silvestra. Takže, lebo tu väčšinou fakt, že tu sú obrovské ohňostroje, neviem čo, tak proste chystajú celú operu na Nový rok. Takže ako tu nejak tam čistia tie povrchy, nejako hĺbkovo. Keby chcete ísť na Silvester, pozerať ohňostroj v jednom z týchto barov, tak platíte cca $500 na osobu. Len za to, že to môžete pozerať, tam sú tam akože nejaké jednohúbky započítané, nejaké jedlo, možno nejaký drink, ale... Asi nejaký welcome drink, ale také niečo, no. Na Silvestre platíte proste veľmi veľké peniaze, extrémne peniaze. Ale vlastne slavíte Nový rok ako jedný z prvých na svete. Áno. Takže prišlo tak za to. Áno. Oslavujte Nový rok ako jedný z prvých na svete. A my asi ukončíme toto dnešné video. Asi môžeme, dúfam, že môžeme. Asi môžeme. Takže takýto bol Simonkin narodeninový deň. Dúfam, že sa vám páčil. Aj dúfam, že sa vám páčil. Mne sa páčil, ja som spokojná. Ja osobne som veľmi spokojná. Mali sme skvelé raňajky, už sme si ide na pláži. Vlastne už sme si spolu Jakubom nakupovali tieto outfity. A zakončili to skvelou večerou, takže ja som extrémne spokojná. Ďakujem, láska. A ja, ďakujem. A ak sa vám páčilo dnešné video, môžete zanechať like a odber. A dúfame, že... Alebo nejaký pozitívny komentár, alebo kľudne, keď máte aj nejaké otázky, tak sa môžete opýtať, my vám radi odpovieme. Ano. Keďže nás to celkom baví. Áno, myslím, že sme sa do toho možno dostali, že už tie videá sú lepšie, už odkedy máme vlastne kameru, tak myslím, že aj tá kvalita je taká lepšia. Verím, že vám sa to páči, to je to najdôležitejšie a keby ste mali nejaké pripomienky, tak ľudia napíšte do komentárov. A hej, zdieľajte, komentujte. Nehambite sa opýtať. Ďakujeme. A ďakujeme. A ahojte. Čaute.